Tak ja vás ľudia vítam pri dnešnom novom videjku. V dnešnom novom videu sa nachádzame na Sigurde. Je to taká blízka oblasť pri Prešove. Nachádza sa tu tento opustený hotel. Možno ešte v tejto oblasti sa nachádzajú nejaké Norbexy. Ak nejaké nájdeme, tak určite ich natočíme. Ale v dnešnom videu vám ukážem tento už docela rozbitý opustený hotel. Ale tak dajme tomu ukážem aj dronové zábery, tak uvidíte ho z celej perspektívy a bude to niečo zaujímavejšie. Môžete vidieť, to úplne komplet rozbité. Je to škoda, že takto skončil, ale tak čo už. Je docela veľký, ak by bol zachovali, tak bolo by tu toho určite veľa. Ale dnes tu už len obyčajne chatra. Vyzerá to takto. Tak vidím pred sebou schodisko, tak ideme hore. Všade okolo ľudia, keďže je tu vodná nádrž, lodenica. V lete tu funguje aj kúpalisko, takže kľudne tu môžeš stretnúť viacero ľudí. Tu sú také výhrady, všetko zarastené, môžete vidieť, že vôbec sa to neudržiava. Komplet rozbité. Môžete vidieť. A tak aspoň aj niečo také zdokumentujem. Na domáši som točil opustené hotely. Teraz vidíte trošku viac rozbité, ale aj s dronovými zábermi. Takže plus niečo nové. Je to fakt obrovské. Ukážem vám aj v tomto videjku nejaké fotky, keď to tu fungovalo. Našiel som to raz na jednej stránke, tak vám to tu hodím. Má to aj viacero poschodí, takže bolo tu dosť izieb. Poriadny skeleton. Samozrejme grafity. Tak z tohto hotela to bude všetko. Ak sa vám páčilo, samozrejme nezabudnite like, komentár, odber, zdieľajte videjko a vychutnajte si ešte dronové zábery.